Takže zdravím všetkých. Momentálne začínam natáčať svoj prvý, neviem teraz, či to nazvať vlog, alebo ako presne. Niektorí už zachytili na Facebooku, že som si splnil svoj automobilový sen Chevrolet Camaro. Tak som sa rozhodol, že si to celé zdokumentujem na video a tak, že by som mal z toho nejakú pamiatku, lebo mal som Golfa, konkrétne tohto. A mám z neho akorát tak fotky v podstate a chcel by som mať nejakú lepšiu nejak buď pamiatku, alebo celé tak zdokumentované, ako som si kúpil to auto, teda to Camaro, akými v podstate premenami pôjde, respektíve opravou a tak ďalej. Budem to pomaličky strihať, keď sa to naučím a pridávať na YouTube, kto chce, môže si to pozrieť, kto nie. Robím to v podstate pre seba, aby som mal na to spomienku. Kto sa bude chcieť na to pozerať, nech sa páči, môžete potom aj do komentárov písať nejaké otázky, ktoré vás budú zaujímať. Takže začíname pomaličky storku Chevrolet Camaro 2SS 62V8 momentálne. 28. novembra 2019 som doma po práci, idem sa obuť, idem ku kamoškovi Mišovi, k jeho manželke, ktorá nám pripravila skvelú večeru, najeme sa a ideme do Poľska, kde mi to auto priviezli, ideme ho prvýkrát pozrieť, tak zatiaľ serus. No, pokračovanie. Sme u Majky a Miška, zakývajte. To je moja akože rodzinka, viete ako. No a čo mi pripravili na Camarko? Topka, polievočka hubová, boli osobne na huby. Ja s nimi som bol skôr, ale to asi nie to tie huby, ne? Nie. Ne, dobre, ne nič. No, a akože desert, teda aj v Amerike by mohli sa vidieť. Takže aj napapáme sa a ideme do Poľska, serus, bo na východze nič není. No, už sme na ceste. Ja si sedím vzadu a král. No, ty koko! Miško Rube sa krutý, more na Hyundai, na N-ku. No, 6 hodín, majak v ríci, neznášam toto obdobie. No, máme nejakú hodinku cesty pred sebou, kým dojdeme do cieľa. No a že by som za ten čas niečo porozprával, tak sa chcem vyjadriť. Dával som v podstate status dnes, že som si kúpil to auto a už tam boli nejaké múdre reči chlapcov, že prečo som si nekúpil celé auto a tak, no proste kokotiny. Tak sa vyjadrím k tomu asi tak. Chlapci, vás je veľké hovno do toho, ako si ja v podstate budem miňať svoje peniaze. To, ťažko že... zarobené love. Áno, ťažko zarobené love, ako povedal Miško. A v podstate keby, že mám na také auto, aby bolo celé, si ho dovoliť kúpiť, tak si ho kúpim. Ale nebudem sa hrať na niečo, na čo nie som. Nie je hanba nemať peniaze, ale nie je hanba ani mať peniaze, to je tiež pravda. Ale každý skáče do výšky svojho platu. Ja som si mohol dovoliť niečo také, tak som si to kúpil. Oplatí sa mi to doviezť tak, ako to je, čiže je tam rozbitý predok. Nie je to nič strašné, ako tam chalan písal. Takže v podstate, aby sme boli troška konkrétnejší, auto by ma malo plus minus výsť o tretinu lacnejší, ako keby som si to kúpil celé tuná. Za ďalšie, pre ľudí, čo by chceli voziť auta alebo doviesť si auto z USA, neoplatí sa doviesť úplne celé auto úplne v pohode z toho dôvodu, že je tam potom strašne vysoké clo a daň. Takže aj preto v podstate, keď sa niekto pozrie, že ty máš Camaro alebo neviem, Challenger alebo neviem aké americké auta, že sú tu drahé, hej, keď si kúpiš tie auta v podstate celé, nové, dáš si to doviesť, tak je to drahé pre nás, lebo je tam vysoké clo, dovoz a tak ďalej. Také Camaro, jak mám ja, konkrétne presne stalo nejakých 45 000 dolárov. Čože keby si chcel za 45 000 dolárov, tak si kúpiš, dajme to moje superbečko. Vyber si, hej. Len keby si chcel kúpiť také Camaro za 45 000 dolárov, no respektíve také Camaro, jak mám ja, presne tá istá konfigurácia v Európe,
tak počítaj nejakých 65 tisíc eur. To je ten rozdiel na celom aute. Takže keď si kúpiš Burane, nejak nie úplne nejaký šalát, hej, že by sa to dalo opraviť za normálne peniaze, lebo aj tie diely nie sú jednak úplne dostupné a úplne najlacnejšie, tak si kúpiš tak auto, v podstate budeš tam mať normálne slovo, normálnu daň, v podstate aj tak je to nemalá čiastka, ale vieš na tom ušetriť veľmi, veľmi veľa peňazí a dať ich, a neviem, do čoho chceš, do bytu, do vojnky, na kurvy, hej, na voňavky, hej, alebo keď chceš do Spiskej, do bordelu, to si tiež môžeš ušetriť na tom, hej, takže tak. Takže tak, chlapci, to je len tak moje vyjadrenie k tomu, že prečo som si kúpil nadzigané Camaro. Takže tak, a ešte dôvod číslo 2. Ľudia, čo ma poznajú, vedia, že ja som taký pacient na tuning. A áno, aj toto auto bude troška natunené. Trošku viac. No, trošku viac, uvidíme. Všetko tiež podľa financií. Chcel som proste úplne iný predok, ako vyšiel z výroby. No a to je tiež v podstate ďalšia ušetrená čiastka z toho dôvodu, že keby si kúpim celé auto, kde už som tak či tak by som prerobil, že by som za neho dal veľa, chcel by som si kúpiť také diely na ten predok, aké by som chcel, tak tých originálnych, no na Slovensku by som sa ich asi nezbavil, koľko tu tých aut beha, no veľa ich nie je. To nie, že máš Golfa 4, chceš si tam kúpiť čínsky R32-kový narážnik, jak každý debil, tak svoj originálny, ktorý má väčšiu hodnotu, kľudne predáš za 30 eur na bazoši, není problém. Ale na Camaro narážnik bars asi nepredáš, jedine, že ho chceš jak skalku do zahrady. Takže tak, keby ste ešte niečo k tomu sa chceli opýtať, tak ľudne mi môžete povedať alebo napísať a ja nemám problém vám vysvetliť, ale mene hejtujce, bo že na serem a rozbijem písky, hej, a poviem vám, že hrabin ne serce me. Takže tak, ďalší príspevok spravím asi, až jak budeme na mieste, takže toľko k tomu, ideme ďalej, takže zatiaľ čaute. Takže troška vás klamem, oh shit, čo nesvietiš, ale nenakamerujem, jak vyzerá auto, lebo je tma, jak v ríce, nič nevidno na videu. Ale, dáme aspoň z interiéru, že jak to štartuje. Tak poďme na to, Mojko. Toto už, hej. Takže, zatiaľ len takto, potom jak tu niekedy prídem, keď bude svetlo, tak vám ukážem viac. Zdravím všetkých, momentálne je 4. január, už prešiel nejaký čas, odkedy došlo auto, ja som chorý jak pes, ale mám troška čas, tak idem v podstate do Polska, do Krakova, kúpiť nejaké diely na auto, celkom nejakých, tuším 6 by tam malo byť od toho pána, čo som našiel inzerát, takže o chvíľočku vyrážam z Bardejova, ešte idem po kamoša, uvidíme, čo to bude, snáď nakúpime dobre, tak zatiaľ servus. No, zdravím vás z Polska. Aj s kamošom, zakryť servus. Čau. Takže boli sme nakúpiť diely v Krakove. Máme ich tu na aute. Čakaj, jak sa to otáča. No, takže máme tu kapotu zadel jednotky, aj predu čelo, nejaké veci ešte máme v kufri. No a keďže naposledy som tu bol, bola tma a nebolo vidno auto, tak si ideme ho pozrieť,
za denného svetla. Starý Mustangik V8. No, auto pod plachtou. Že takto nejako tu vyzerá. Neviem, teraz mám splavkované, toto je všetko, aby tu netieklo na to. Nevadí, ja som to videl, pre vás to nie je dôležité. Potom keď bude hotové, uvidíte viacej, takže tak, zakývaj.